Celý príbeh sa začal pred 102 rokmi. Píše sa rok 1915. Bedřich Hrozný rozlúštil písmo Chetitov. V Amerike sa narodil Frank Sinatra a v rodine Zemanovcov prvé dieťa – Titus. V roku 1925 vstupuje archeológ Howard Carter do hrobky faraóna Tutanchamóna. Vo fašistickom Nemecku vznikajú jednotky SS a malý Titus zažíva svoj prvý zázrak – uzdravenie na príhovor 7-bolestnej Panny Márie. O 2 roky neskôr nastúpil do Salesianského ústavu v Šaštíne. V Bratislave začala premávať MHD a uskutočnil sa prvý telefonický rozhovor cez Atlantik. Rok 1932. Ole Kirk Christiansen zakladá firmu neskôr známu ako Lego. Narodil sa Johnny Cash a Titus skladá prvé rehoľné sľuby. Po 6 rokoch k nim pridáva aj tie večné a jeho cesta ku kňazstvu sa pomaly naplňa. No naplňa sa aj osud Európy. Adolf Hitler sa stáva vrchným veliteľom Wehrmachtu. V roku 1940 sa narodil Milan Lasica, Chuck Norris a Titus je vysvetený za kňaza. No jeho radosť trvala len krátkých 10 rokov. 14. apríla 1950 komunisti násilne zrušili všetky kláštory. V Sovietskom zväze bol znova zavedený trest smrti za vlastizradu. A kým Florence Chadwick prepláva za prítomnosti médií prieliv La Manche, Titus a hrstka odvážlivcov tajne prechádza cez rieku Morava. Rok 1951. Automobilka Porsche slávi prvé víťazstvo v pretekoch 24 hodín Le Mans. Na svet prichádza Gordon Matthew Thomas Sumner, známy ako Sting. A Titus organizuje už tretiu, no neúspešnú výpravu. V roku 1952 nastúpila na britský trón Alžbeta II. Narodil sa David Hasselhoff a prokurátor žiada pre Titusa trest smrti. Nakoniec ho odsúdili na 25 rokov väzenia. Ilava, Mírov, Jáchymov, Leopoldov, Valdice. Všade tam zažil Titus nie očistec, ale peklo na zemi. Medzi tým prichádza na svet Jaromír Nohavica, Jožo Ráš, Československo sa začlenilo do Varšavskej zmluvy, Valentína Tereškovová sa stala prvou ženou vo vesmíre a svet uzrel náš prvý kozmonaut Ivan Bela. 10. marec 1964. Titus je po 12 rokoch mučenia a ťažkých prác podmienečne prepustený na slobodu s podmienkou na 7 rokov. V roku 1967 sa v meste Seattle rodí Kurt Cobain a Titusovi je dovolené spovedať a slúžiť tiché omše. Rok na to dostáva súhlas verejne vykonávať kňazskú službu. 20. august 1968. 200 000 vojakov a 5 000 tankov vojsk Varšavskej zmluvy vtrhlo do Československa, aby ukončili Pražskú jar. Strach z opätovného uväznenia spôsobil, že mesiac na to Titus prekonal infarkt. V decembri uvidela posádka Apollo 8 odvrátenú stranu mesiaca a celú planétu Zem. Titus dostáva rozhodnutie súdu o prepustení z podmienečného trestu. No úplnú slobodu zažil až 8. januára 1969, keď zomiera ako mučeník kňaz Salesián.